Dobrý deň. Kto nás volal? Ja. Ty sa volal? Nech sa páči. Máte všetko identifikáciu spravenú? No, pokiaľ áno, ja by som chcela poprosiť, toto je auto, ktoré mám legálne, na ktoré mám plnomocenstvo na jeho používanie. Rada by som ho používala. Mohli by ste mi zariadiť, že som ho mohla používať? Neboli, už tu bola, chlapci boli, hej, že je tu niekto z tej firmy, čo vám to, alebo to, lebo ja tu som tu prvýkrát, viete. Ja rozumiem. Neviem, či je to niekto z tejto firmy. Pred hodinkou, keď sme boli v miestnom penzióne Almus, tam bol konateľ firmy, môžem vám dať na ňu kontakt, pokiaľ chcete. Čiže viem vám minimálne identifikovať firmu, viem vám povedať, kde sa môže momentálne nachádzať ten konateľ, pokiaľ skúsite za ním zájsť. Viem vám doložiť videozáznam z času, keď vlastne toto vozidlo prenášali, a viem vám doložiť fotozáznam, ako ho obkladali panelmi. Tejto veci sú, alebo tejto Nebolo to dokumentované ešte? Bolo? Bolo to zdokumentované. Toto všetko, hej? Bolo zdokumentované, ako toto auto prenášali a ako ho zabezpečili panelmi. Ja by som ho chcela používať, keď potrebujem ho dostať. No my ho môžeme vyzvať, aby vám to odstránil. No, skúsme, čo to spraví. A kde on sa môže nachádzať? V penzióne Almus, to je tu na asi pol kilometra. On tam býva, hej? On tam bol nedávno ubytovaný, to znamená zo včera na dnešok tam zrejme spal, má tam také biele auto, tuším, že Yeti sa volá. A pokiaľ tamto auto patrí, to je Biele auto Yeti. Áno, volá sa tam Bernada. Ho vyzývať, pokladám. Dneska nie, ale vyzývala som ho skôr, respektíve snažila som sa jednak prejsť cez túto cestu, keď tu vlastne táto firma blokovala auto. Povedala mi, že je jej ľúto, ale tá nepustí ma. A skúsila som niektoré iné veci, včera som bola u vás na policajnom oddelení, čiže robili sme nejaký dodatok vlastne k tomu prípadu, čo sa stalo. No a podala som aj nové oznámenie v tejto veci, že teda chcem to auto používať a naozaj by som ho rada používala, by sa to dalo zariadiť. Žiadali ste ho len ústne, alebo jakým som ste ho vyzývala? Konateľa firmy? Ústne. Tak zatiaľ ústne. Dobre, my skočíme, mal by byť hodnoté, hej? Viem vám dať telefónne číslo. Môžete si to overiť. Mám dýmu, ale mám nedýmu. Skúsim ja. No skúste, buď taká dobrá. Po tej strane. Keď môže, nech príde, alebo nech sa dostaví tu na miesto. Čo odkazujete vy ako polícia, teda keby mohol? Lebo, viete, ja to auto neodpracujem, ja to môžem zase prijať, že vám robí schválnosti, že vás naďalej nedovoľuje a... No uvidíme, čo mi zvýhne. Musí to on odprátať. Musí to on odprátať, jasne. Ja toľko pre vás zbrojím, samozrejme, ja to príjmem, hej, a nie... Dobrý, ja to beriem dávam. Mám pre telefónu? Ale on má nejaký, ja sa pýtam, neviem. Viete, ja mu ho môžem vyzvať, Dobre, môžem vás odovzdať policajnej hliadke? Na chvíľočku rada by s vami hovorila. Neprídete, Máte priamo, nie je tu už. Skúste si zvolať telefón normálne. Počkajte, váš telefón mi spadne, alebo čo nebudem zašať telefónom. Dobre, dávam telefón. Buďte taká dobrá. Dobre, výborne, zavolávam polícia chvíľočku. Budete na príjme? On vám zavolá hneď, my sme teraz na mieste a bude vám volať okamžite, keď mu nadiktujem číslo. OK, ďakujem. No dobre, skúsme.